Ahojte priatelia. Dnes vám porozprávam príbeh o dievčati menom Marína, ktoré žilo v malebnej dedinke obklopenej zelenými lúkami. Marína bola výnimočná tým, že milovala ticho a tajomstvá ukryté v zemi. Jedného dňa sa rozhodla spraviť niečo úžasné, vykopať vlastnú studničku. Nie pre seba, ale pre svoju záhradu a všetky smedné zvieratka v okolí. S odhodlaním sa pustila do práce. Kopala a kopala, zem sa jej sypala pomedzi prsty. Keď sa pozrela do hlbokej jamky, ešte tam nebola voda, ale už si predstavovala, ako sa v nej bude zrkadliť modrá obloha. A viete čo? Príroda ju odmenila. Po pár dňoch, keď prišiel výdatný dážď, jej studnička ožila. Naplnila sa najčistejšou vodou, akú kedy videla. Prvý, s kým sa o tento poklad podelila, bol jej najlepší priateľ, prekrásny páv. Ako tam tak stála so svojím opereným priateľom, stretla mladého pastiera Milana. Ten nemohol od úžasu ani prehovoriť, keď videl takého nádherného vtáka. A viete čo? Toto stretnutie nebolo náhodné. Začalo sa medzi nimi čosi krásne. Príbeh priateľstva. Marína pozvala Milana na večer k ním domov, aby mu porozprávala celý príbeh o tom, ako sa k ním páv dostal. A možno, len možno, to bol začiatok oveľa väčšieho príbehu. Priatelia, ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite dať palec hore a prihlásiť sa na odber nášho kanála. Čaká vás tu ešte veľa krásnych príbehov o láske, priateľstve a dobrodružstvách. Ďakujem, že ste so mnou a teším sa na vás v ďalšom videu. Príď na večer ku nám, ja sa mamky dozviem.